Čo si povedal? Ty koko, povedal som, že môj spolulezec leze jak pán. Dobre, daj to tú nohu, to je ono špičku a vystrč tú nohu, vytlač to. Kamo, najviac. To ne, že prváčik. Ne, že prváčik, to je, že... Ahoj, Lenka, ja pekne môžem. No poď na to, kamo, bratko. Idem sa spustiť. Áno, dobre, tak poď. Už pekne to vieš, ukáž to, jak vieš nohy pred seba dať. To je ono, bratku, a po dole. Poď trošku smerom ku mne, pod to lano, aby si nešla do boku, tak. Aby ťa to nekývalo do kývadielka. Tak, a môžeš dole ísť. A posun tú ričku dole. Tak, pozri, ideš dole. Kráľovná, kráľovná. Všetci vedia, jak si dobrá. Vidíš, že to je pre teba dôležité, tak to tu funguje, že všetci vidia. Kde? Kamo! Ešte rok a ma budeš istiť. 20 kg však máme rovnako. Môžem sa povedať. Čiže musím nafilmovať, jak si sa dostala vysoko tentokrát. Ty vole, kamo, poď! Si v kuchyni tam na poličke. Wow, ty ide to mať krok by step. Krok by step. Ty Váďo, ideš až hore. Ne, Lánko, tam, dobre. Bratku, 500 metrov nad zemou. 500. Kámo, veď už na teba aj nevidím, jak si ďaleko. Wow, až hore si došla, odpadávam. Dobre, viacdĺžkové rezenie tu máme. Dole sa do štandu, Jana. Trošku mám vysoko ten štand, ale nevadí. Ruku. Dobre. Lano musí vždycky medzi rukami. Dobre, pozri. Pozri, ako to ešte v kuchyni. Dojde do kuchyni za mňa. Áno, a teraz náš návštevu prísť za mňou. Kámo, lezeš jak kráľovna. Som na teba veľmi pyšný. Bratku, to je silné. A Lano medzi ruky. No, Lano medzi ruky, aj to nepretočilo. Dobre, držím ťa, stále ťa držím. Nedávaj tam to koleno, lebo si ho buchneš. Tak, to je ono. A vyhod nohu hore. Na ten balkónik. Veľmi najviac na svete. Poď, balkanec. To je ono. Nekoleno, špičku tam daj. Jej si buchneš koleno. Tak, kamo, vítaj u mňa doma. Si prišla za mnou sa pozrieť tu hore, jak je to tu? Koľko sme vysoko, povedz. Veľa. Ešte ideme vyššie spolu? Sme na skalách, pozri sa na fotku. Kamo, brato, kde sme to prišli? Kde sme to prišli? Kde sme to prišli? Pozri sa pod nami. Pozri sa, čo tam je pod nami, dialava. Ja tam idem. Dobre. Bože, to mám tu GoPročku na hlave, ešte šťastie. No, ukáž mi, co tam je. Jaj. Jako? Ty, ja ťa držím na lane a teraz musíš robiť ten krok, nohu vyhodiť. No, to je ono. Vidím zblízka, teraz to je ono. Ešte tu je ruka, pozri sa, tuto. To je ono, tamto zapúču. Kokosi, držíš 7 minútkové chyty. Tam sa ti budeš šmýkať, trošku vyššie to vyhodiť niekde až. Alebo niečo si nájdi. Dobre, pofňukaj, dobre, to je ťažké. Tuto máš vyššie nohu, pozri sa. Ty vole, kráľovna. Pozri sa na ňu. Ideš až na balkón. Ty kokos. Ja tu končím, ty si fantastická. Ty si fantastická. Áno, bratu. Máme tu pekný priestor, tu sú není ľudí. A máme tu pekný priestor a máme ešte tam vysoko ako kamer. Boží zázrak. Boží záhrak. To si ty. Nie, ale ja som chodník. Ale nakoniec sme došli až úplne na vrchol. Mohla som púľať. Bratku. Ja by som sa tam buchla. Večerné medené hambre. Ja by som sa tam silno buchla. Ale prečo nám takými vecami rozmýšľaš? Máš dobrý sedák, dobré lano a dobrého otca. Keď sa ocko silno buchnem sama, Áno. tak čo?
keby si nemal s sebou lano a buchneš sa na hlavu, tak ideš na hviezdičku. Dobre si vyliezla. Áno, čo je? Ja sa musíme zlániť nejako dole. Ako sa máme? Jak sa zlánime? Dokážeme. No, No. pása ba... Páne, dole. Ukážme sa tancuje. Digmore, digmore, digmore. Čiriklo dubine! Digmore, au! Digmore, digmore, digmore. Digmore, digmore, digmore. Hej! Ukáž, na akej skale sme veľkej vylezení.